Doteraz stačilo na hypotéku zdokladovať príjem za posledné 3 mesiace. Po novom si ale bankári overia, koľko ste zarábali za posledný pol rok. Klient je zamestnaný napríklad 3 mesiace, má príjem 900 eur, ale banka to musí rozrátať na 6 mesiacov a v takomto prípade tomu klientovi vyjde oficiálny príjem iba 450 eur. Dostane nižšiu hypotéku, respektíve tú hypotéku nedostane vôbec. Na základe odporúčaní Národnej banky Slovenska budú musieť banky oveľa prísnejšie overovať, či je klient schopný splácať svoj úver. Slovensko je krajinou s najrýchlejšie rastúcou zadlženosťou v regióne. Keďže rizika naďalej rastú, Národná banka vyžaduje, aby klientovi aj po odpočítaní splátov úveru ostala určitá časť príjmu ako táto rezerva. Pri prehodnocovaní hypotéky budú musieť banky v prvom rade odpočítať od čistého príjmu životné minimum. V prípade rodiny s 2 deťmi je to suma 517 eur. Z rozdielu, ktorý zostane, budú musieť banky ďalej odpočítať rezervu, ktorá začína na 5%. Až keď niečo ostane, môžete uvažovať o hypotéke. Rezerva, ktorú bude musieť mať klient na účte, sa bude ale od polovice budúceho roka zvyšovať z 5 až na 20%. Banky sa pripravujú aj na to, že úrokové sadzby môžu ísť hore. Preto už dnes rátajú, že klient musí vedieť splácať hypotéku tak, ako keby úrok na aktuálnej hypotéke mal o 2% vyššie. Sprísňovanie podmienok neobíde ani podnikateľov. Doteraz si banky pri živnostníkoch žiadali daňové priznanie za 1, prípadne 2 zdaňovacie obdobia. Po novom sa môže stáť, že si banky budú žiadať aj zmluvy, výpisy z účtov alebo faktúry za prebiehajúci rok. Banky tiež obmedzia nielen 100%, ale už aj tie 80% hypotéky. A tak nie je na škodu, ak máte pred kúpou bytu už niečo nasporené. Marek Vnenčák a Andrea Mačošková, televízia Markíza.